Priatelia, ja vás zdravím. Nachádzame sa stále v Bratislave a vy práve sledujete môj formát Otvor som dole. Dnes k nám dvere od domu otvorí Sisa Lelkeš Sklovská aj so svojím manželom. Ja už sa nesmierne teším a nakoľko na frekventovanej ulici nejdu auta, tak ja sa rovno presuniem k zvončeku. Áno, áno, čakáme. Vítajte u nás! Zdravičko, si aspoň takúto majičko z návod dovolil mojemu Andrej, teší ma. Asi sa, veľmi ma teší. No tak ďakujeme, že ste nás takto privítali, ani zvoniť sa nemuseli. Ďakujeme! Poďte ďalej! Vstúpte do nášho ja. Dom rodiny Lelkešových sa nachádza na Bratislavskej Kolibe a ja sa hrozne teším, čo ma tu dneska čaká. Nakoľko ešte som tu nebol, som tu prvýkrát, som rád, že nás pohostili. Ideme sa tam pozrieť. V prvom rade, či by som mohol poprosiť nejaké papuče? Netreba. Áno, netreba? Ale máme. No, nie, tam počkaj, nižšie. Nižšie sú. Kade sú topánky môjho manžela? Ja už nemám kam dávať moje topánky, lebo on kúpil skrinky všelijaké, ale čo uložil najskôr? Svoje topánky. A ja nemám kde čo dať. A čo sa týka párov topánok? Ešte potrebuje. Kto máte viacej párov topánok? Vy alebo pán manžel? Toto je veľmi ťažká otázka, lebo musím povedať, že môj manžel je veľký estet a milovník módy. Áno, to som o ňom počul. A ja to tiež. Nech sa páči. Ja tak tiež ďakujem, som ďakujem. To isté. A dovolím si povedať, že môj manžel by mohol otvoriť butík pre saká mužské a pre topánky. Tak ja verím, že sa dostaneme aj do šatníku týmto pádom. Nie. Oh. Musím ťa sklamať. A ja ako veľký fanúšik módy sa nedostanem do šatníku. Musím ti povedať, že náš šatník je taký napraskaný, že my potrebujeme nafukovací dom. A práve toto môžeme je stena, niečo predvieš, kde sa chceme prebúrať a postaviť si ten šatník na tej verande. Ježiš, to by bolo veľmi pekné. Pretože ja mám tak napraskané, lebo ja mám teda najviac šiat na javisko, v tom mám najväčší majetok. Kvôli jej šatni sme obetovali spálňu. Ako sa nazýva táto miestnosť, kde sa aktuálne nachádzame? Toto je taká obývačka / predizba? Áno, musím prezradiť môjho muža a to budeš pokračovať ty. Toto je absolútny človek, ktorý miluje televízie. Čiže to my máme si niekoľko televízií v dome. Ozrieť oni televíziu. Mert imádom ha tudok mindent, amit elérhetek a világról, és nézem a magyar televíziót, nézem a cseh televíziót, a szlovák televíziót természetesen. A toto je tá maďarská televízia, alebo ktorá? Nie. To je akože naozaj... Juraj, ja ťa možno aj závidím. Toto je digi, toto, čiže to, táto tá obrazovka je na futbal, hej? Na, ešte raz, Liga majstrov, áno, Premier League, Španielská liga a tak ďalej. Toto bola fotbalová televízia. A toto je televízia, lebo toto je televízia UPC, lebo tam sú maďarské stanice. Aha. My sme aktuálne, ak sa nemýlim, v obývačke. Áno, to je obývačka. Nedá mi nespomenúť, že tu máte obrovské množstvo obrazov, to som zatiaľ u nikoho na návšteve nevidel. Kto sú napríklad autori týchto dvoch, na ktoré sa pozeráme? Ten obraz pravo. Áno, to som budovy, dostal... ktoré nedávno vyhorela. Áno. No. Áno, to je kooperatíva. To je kooperatíva, to som dostal. Ďalšie platené promo, neuveriteľné. 60. narodený. Ale toľko ešte nemáš. No mám 70. Ale čo by? No samozrejme, že mám. Mám 70. No. To som dostal. Extrém. Vtedy bol generálnym riaditeľom komunálnej poisťovne, teraz je po mne generálnym riaditeľom kooperatívy od pána Bakeša. Hej. Ešte ma zaujíma, využívate aj tento krb? No samozrejme. Áno. Takže ste ale to je, ja som to vymyslel, lebo sme to nepoužívali svojím spôsobom. A našiel som presne taký krb elektrický, ktorý do toho pasoval. Dobre. Aha, tak. Áno, elektrický krb. A je to úžasné, lebo to je aj ozvučené, čiže... Tak to, vyznieva, no to ani to, reálny oheň to, ani nepotrebujete. Je to veľmi zaujímavé. A nemáme si žiadne akože starosti, že vypratať, neviem čo. Áno, Bob Marley. Ty vieš, to Bob je. To je Bob Marley? No jasné. Doniesli ste si to z Jamajky, alebo? To Juraj. Áno, špeciálne ja som to niesol z Jamajky. Wow, tak to cením. Nebolo to úplne jednoduché, hej. Natrieskaný kufor, napriek tomu som to dokázal doniesť. No však, čo ja viem, tak vy ste obidva veľkí cestovateľi, ja nemám po Slovensku aj po svete. Sme. Kde ste boli v poslednom období?
Na Mykonose trikrát, lebo žurka. Áno. Dobre, tak on vie. V prvom rade chcem poďakovať za Pelegrinko, ďakujem. My sa nachádzame v kuchyni. Zvykneš variť aj ty, Juraj? Nie, len úplne jednoduché veci, hej. Úplne, že párky. No jasné. Takéto veci, čo sa týka studených mis a tak ďalej, to viem robiť, hej. Ale variť u nás varí sisa. A môžem povedať, že v tom čase, keď sme sa tu stretávali, ešte neviem, v Juračičom dome, keď väčšinou odchádzala, keď ja som už mal stávať do práce, hej, lebo ona samozrejme večer mala predstavenie, spievala a tak ďalej, tak ma naštevovala večer o 11. Dobre? No, takže... A tu sa dobre cítila, takže odchádzala ráno. A čo ti vtedy navarila? Zvykla aj vtedy už variť? Vieš, čo mi navarila, čo prvé bolo, čo bolo úžasné? To mi urobila, hej, ráno. Praženicu. Tak to... A vieš, kde mi to servírovala, ale... No, do postele, predpokladám. Nie. V práci na mojom pracovnom stole. Nachádzame sa v poradí v tretej obývačke. A vy ste veľký fanúšik, aj nielen televízorový obývaček. Čo je toto za miestnosť? Ako by ste ho vy označili? No toto sme tu postavili ako pred koľkými rokmi, ty to vieš presne. Ty vieš tieto veci. No to bolo asi 2014, 2015. No. Pergola, takzvaná pergola. A toto je Fabios. Ježiš, to je krásny kocúr. To je král. To bolo 2015 no, alebo 2015, lebo tedy som už chodil do Rumunska. Postavili sme takúto pergolu, aby sme mali kde odpočívať a mačky mali kde byť. Vzniklo to tak, že tu sme mali stôl, tu sme mali taký letný nábytok, hej. A keď si sa uverili niečo úžasné, tak sme tu jedli. Lenže slnko nám niekedy vadilo a vtedy sme sa rozhodli, že niečo urobíme také, že tu budeme mať v takom lepšom prostredí. A toto mi prípada ako trošku miestnosť pre vyslovene mačky, pretože tam mám svoj oltár. Takto. Kde si teda... To je všade. To všetko, je všade, čo tak. Sa mňa týka, sú mačky. Ja mám naušnice mačky, ja mám prstenie mačky, ja mám kopec týchto trofejí. To sú darčeky od mojich fanúšikov. Keď mám vedia, premiéru, alebo koncert, alebo narodeniny, alebo od mojej rodiny, od priateľov, mi dávajú mačky. A to je fantázia, to je všade vystávané. Vítajte v Žurovačnom dome. Sem som sa tešil najviac. Takže konečne sme sa sem dopravili. A tu je toho toľko, že odtiaľ to by som... Ježišmaria. Mohol natočiť niekoľko dielov, pretože hneď mi oči behajú po všetkých tvojich fotkách. Kto ich fotil? Napríklad tú, o ktorej sme sa pred chvíľou rozprávali. Mario Gotti. To je od Mario Gottiho? No, jasné, to je môj fotograf, úžasný chalán. A teraz sa pripravuješ na čo si sa? Budem hrať Cher. Áno. Kedy? 18. júna. Všetkých vás pozývam konečne, lebo pandémia ma zastavila dvakrát, aby sme mali premiéru, takže bude 18. júna a teda budem Cher. To sa veľmi teším. Ty si ma teraz dosť prekvapila nielen tým, že budeš Cher, ale tým, že sa pripravuješ na svoju dizertačnú prácu. Lebo to som ja vôbec nevedel. Na akú tému? Môžem niečo povedať? Držte mi veľmi palce. Niečo povedať? Strich. OK, on ma nepustí k slovu. Večer sa vidíme, v Mobare. Bolo mi potešený, Juraj. Ďakujem veľmi pekne. Vidíme sa večer v Mobare. Mobare, ahoj, čau. 2, 1, chlapci, bežíme, môžeme ísť na to. Striham to po Jurajovi späť. Bavili sme sa o tej dizertačnej práci. Na akú tému? Trošku mi to približ, prosím ťa. Áno, ja učím na Akadémii muzických umení v Banskej Bystrici. Už 5 rokov muzikálový spev a to je vlastne v histórii Slovenska otvorené prvýkrát. Čiže ja budem mať teraz prvých magistrov, absolventov. A, toto je skvelé. A okrem toho, že som teda profesorka, tak som aj študentka, pretože ja končím tento rok a to je o týždeň a to mi držte palce, lebo ešte nemám dizertačku dokončenú, ale makam, makam, mám doktorandský koncert, proste bude zo mňa ARTD, čiže pani doktorka a to nie je všetko. Ja som sa rozhodla, že nekončím týmto štúdium. Ja idem na docentúru. Vážne? Áno, takže si sa, pani docentka, si sa Sklovská. Sklovská bude pani docentka. Áno, áno. Wow, tak to ti držíme palce. Späť k tým menej vážnym témam. No, a teda keďže sa nachádzame v Žurovníckom dome. Žurovačnom. Žurovačnom, pardon. Nedá mi neopýtať sa, kto všetko tu už taký zaujímavý žuroval. A čo sa to tak zvykne diať aj kľudne povedz? Ja varím.
Ja varím samozrejme, ja robím ináč môj povestný tatársky bíftek neskutočný. Ježiš, toto musí tatar. Byť akože vždy. To neexistuje bez tatárskeho, neexistuje. Potom ide segedínsky guláš. Dobre? Ty takéto klasické. Ježiš, je strašné, plniná paprika. Jej. Hej, a proste také sedlatké jedla, ja to milujem. A fazulovica, a takéto, a môj muž. A na to sa potom dobre pije. Miluje. No tak keď potom samozrejme tu je také menu, taký list, akože tu je vždy Plzeň. Vždy je Plzeň? Vždy, zase ďalšia reklama, tak prepáčte, lebo toto sa nedá, ja neviem, to by pí, nažalujem sa, pí, a to sme ani vulgárni. Dobre, hej, a to sme ešte nepovedali. Do p***e, napríklad. Povedal si to za mňa. Ideš, dobre. No teda tie mená sme stále vynechali, kto tu všetko sa už bol baviť v týchto priestoroch, okrem nás teda. Jana Pišťová, uh-huh. Alena Palová, uh-huh. Mária Reháková. Tak tu musela, ak to bolo v jeden deň, to musel byť celkom zaujímavý babinec. V tomto zaskupení. Richard Riko. Aj Richard Riko. Slováček. Sem chodí naozaj skoro každý. Aj také mi načo mi možno nenapadli, ako Richard Rikon, tak to by som že nevytiahol. To je môj klavirista, neblázni, že vytvoríme tandem milión rokov. To Ježiš, je, tak. Prepáči, ako žena to nemôže mať koľko rokov, ale on je môj dvorný klavirista. Toto. Poznáš Georgea Gershwina? To je klasika, ale teraz... To je jazz. Ja ti budem spievať jazz, uh-huh. A ty budeš do toho rapovať. Dobre, skúsme. A rapuj, čo chceš a čo ako cítiš zo mňa. Dobre. Súhlasíš? Uh-huh. Ideme na to? Uh-huh. Môžem? Uh-huh. Dobre, ideme na to. Summertime. A so sisovskou nie doma. And the living is easy. Strašne dobrý bazén, strašne dobrý dom. Kúr. Fish jumping. Ja sa nechytám, nemám... And the cavern is high. A ja už nemám čo asi povedať. Have you that this rich? Čo obsahuje sisovica? How mad is good looking? Niečo dobre, tešíme sa. So hush, little baby. A little baby dojde potom. Don't you cry! Freestyle na koridore Cisa Skolska! Aktuálne sme si sadli v rámci tohto domu k počítaču, kde predpokladám, že tráviš veľa času. Veľmi veľa a bolí ma strašný chrbát. Ale že strašný. Máš zlú stoličku? Mám výbornú stoličku, ale moje telo vie, že ja som robokop. Však umelé kolby, toto tu všetko operované, ruky operované. Čo chceš odo mňa? Som robokop. Tak ale to je normálne Terminátor. Carlos Terminátor Nemola. Áno. Čo mi ukážeš na tomto počítači, pretože spomínala si, že vraj máš nejakú zaujímavú fotosériu pre mňa. No mám, lebo Mario Gotti je môj strašne dobrý priateľ a neskutočne fantastický fotograf, s ktorým sme vytvorili už aj teda plagát na Cher. Ale to neukážem, ale ja ukážem iné, teda ak môžem. No určite, ja som ale už je to, teraz... Ale je to veľmi odvážna fotka. Ale prosím ťa, jakže ale ja odvážna. Som mu nafotila pre môjho muža, takže môžem to ukázať. Môžem? Určite. Dobre, tak ideme na to. To je extrémna fotografia podľa mňa. Akože Mario Gotti frajer a výborný objekt. Ty si pripravená? So všetkými náčiniami? Ja variť. Ale my sme sa o jedle už bavili. Mňa skôr zaujíma, aké drinky vymýšľaš za týmto pultom. No, ja ti poviem, že my máme takých skvelých priateľov. Ahoj, Fabiasko. Toto je extrémne cool vec, čo je za tebou. To čo je? No, to som dostala, tam tak, je slivovica. To je strašné. Normálne kamión slivovice, ja som že nechal. Pozri sa, ten je to krasavec. To je môj krasavec, krásne. To je herec veľký, proste to je absolútne že model. Teraz ste obidva fanúšikovia, že pivo a tvrdé? Takto. Či ani? Pivo, biele víno sa tu pije, nebudem super. Zase hovoriť za reklamu, ale teraz idem po niečo, čo je veľmi vzácne. A čo si ty myslíš? Čo ti ja nesiem? Sisovicu, pozri sa! Ako... Ty si vôbec na mne nešetrila, akože... Akože pozri sa na toto. Dostal som, že riadny mižon. Normálne, že mižonik som dostal. No a teraz si prečítam, počkaj, to je vineta. Lebo už mám teraz vyrobenú Slovensku, ale prečítam ti Česku. Wow. Dobre. Probudí k životu. Rozpoutá vášeň. Neopakovatelná vůně. Neodolatelná chuť. Nemám okuliare. Nenapodobitelná opice. Nejjemnější sisovice. A to je toto. Toto je, prosím,
Merunkovica v Čechách, čiže Marunkovica. Tak to je, že moje najobľúbenejšie si ktorá je švihnutá slivovicou, ale jemne. Čiže bude... ja ti teraz nalejem z tohto, ale to musíš ty, lebo moje gramblavé, operované ruky, vieš, to je ťažké že toto. Hádam, mi nebude, si sám. Nalejem si sám, jak správny dobre, alkoholik. Výborne. Verím, že môžem naliať jeden aj tebe. Naleješ si sám, aj mne naleješ. A pozri, dáme takto. Dlho som nalial z 5-litrového mížanu. Tak prosím ťa, nalej si sa. Zatiaľ, kým si nalejem... Ale máš pevnú ruku, nie že to rozleješ. Zatiaľ som nepil, takže ešte mám pevnú ruku. Každá slza je márna, ktorú vyleješ. Daj tomu nejakú prúpovidku, tvoju reperskú. Tak, verím, že sa tu niekedy stretneme večer. A... Počkaj, ja to chcem, že verím, že sa stretneme. Chceš to mať zarepované, takto OG. Toto chcem od teba. Zlata Sklovská pri mne, Zlata Sklovská oproti, dám si sicavicu, pojem domov na pity. V takom štýle. Nazdravím si sa. Ďakujem ti krásne. Hala Madrid. Aj keď je tým Barcelona. Hala. Reperský pochod, daj! Reperský pochod, sa mi strašne ľúbi. Zase je tu Fabius. Fabius sa zase chcel ukázať. Áno, jasné. Toto je teda to, na čo som sa pýtal. Hej. Je to vidno priamo zo žurovačného domu. A teda... Ježišmaria, toto neukážem, to je dobré. A teda z čoho je to odliaté? To je bronz? To je bronzová socha? Jasné, bronzová socha. Vieš si predstaviť, že ja som stala 11 hodín v sádre zaliatá? Ani na záchod, ani nič. Slamko mi dávali piť, lebo ja som chcela ešte hlavu mať. Ale potom mi povedal, to robil môj spolužiak z Vysokej školy muzických umení Sochar, môj spolužiak, ktorý to robil, ma zalievali, ma dvaja chalani do toho. Ma zalievali? Mňa zalieva pot, ale nie chalani do sádry. A samozrejme mi dávali šampanské, že si sa vydrž to, tak mi dávali slamkou šampanské a oni mi chceli ešte hlavu zaliať. Ja hovorím, chalani, pre Boha, však som tu 11 hodín, čo bude ďalej. Oni mi potom povedali, vieš čo, Sisa, že vieš čo, hlavu nepoďme robiť, lebo my ti môžeme vytrhnúť vlasy tou sádrou, aj obočie, aj myhalnice, to som sa hneď zlákla, hovorím, tak to nie. Ale vieš čo, veľmi sa mi páči, že je to tak, ako to je, lebo všetko zle je na niečo dobré, že ja som vlastne, som to ja, ale som nepriznaná. No ježiš, nemám tú hlavu. Ale to som teda ja odliata a toto dostal môj manžel na jeho jubileum. Takže nepovieme. Na jeho 40-ku? Áno, na jeho 40-ku toto dostal. Nedávno bolo tiež. Treba ma vyleštiť, lebo tu je stopky po tom, že ako je to vlastne pripevnené. Hej, celé. Že je to vlastne poskladané po kusoch. Poskladané, čiže treba prísť a vyleštiť ma. Takže kto si trúfa... To sme ešte nestihli. Kto si trúfa... A kto by chcel ma prísť vyleštiť? Sisu Sklovskú. Dvere ma otvorené, ako som mala ja dneska. Sisa, ja ti krásne ďakujem, takisto aj Jurajovi za návštevu. Bolo to veľmi, veľmi dobre. Ja ďakujem za návštevu, pozdravím všetkých. A my si teda off record ideme dať ďalšiu sisovicu a vy nám napíšte do komentáru, koho máme návštevu ďalšieho. Takýto diel, keď trúfneme, tak budem veľmi rád. Díky moc. A teraz si skočím do náručia a ideš. No dobre, poď. Poď. Dáš ma? No áno. No poď. No. Hop. Juh!